Priatelia, ako môžete vidieť, stojím tu s najväčšou legendou slovenského futbalu, určite na najbližších 150 rokov, Marekom Hamšikom. Servus, Bráško. Čauko. Marek, keďže my sa špecializujeme na detský a mládežnícky šport, skús prezradiť, v akom veku si začal s futbalom a kto ťa k tomuto športu pritiahol? Tak, s futbalom som začal asi v 4 rokoch a mal som to asi také súdené, ešte keď som sa mal narodiť, tak som mal kúpené kopačky, takže bolo to taká, ako sa povie, taká sranda, takže už to bolo dopredu určené. Rodičia išli na istotu. Kto bol tvojim takým prvým možno športovým mentorom v tvojom živote v tom mladom veku? Tak určite to bol otec, ktorý ma do toho futbalu tlačil a nútil, a keď nútiť veľmi nemusel, keď ja som ten futbal miloval od začiatku, ale určite bol on, ktorý mi dával prvé rady. V detstve každý mladý športovec má nejaký športový idol. Kto bol tvojim športovým idolom v tých tvojich začiatkoch futbalových? Tak, potom keď som troška vyrástol, tak som obdivoval Zinedine Zidane a Pavel Nedvěd. Tušil si v tom mladom veku, samozrejme, mladí hráči snívajú o tom, že raz budú hrať veľký svetový futbal. Tušil si naozaj v tom mladom veku v kútiku tvojej duše, že by si bol takáto svetová hviezda a vlastne veľmi dôležitý idol pre práve mladých slovenských futbalistov, ktorí potom chcú nasledovať tvoje šlapaje? Tak, bol to taký môj jediný cieľ, na nič iné som nemyslel, ani som nerozmýšľal nad ničím iným, že by som mohol niečo iné robiť, takže možno aj to mi pomohlo k tomu, kde som sa dostal. Skúsi teraz odmyslieť na chvíľočku a absolútne zapojiť fantáziu. Ak by si nebol svetový profesionálny futbalista, ale mal si talent na akýkoľvek šport iný na svete, čo iné by si robil ako vrcholový športovec, ak nie futbal náhodou? Neviem, baví ma veľmi tenis, takže možno by to bol tenis. Takže Djokovic by mal konkurenciu. Občas si zvykneš tenis zahrať, ak máš náhodou čas, alebo ako? Už som ho dlhšie nehral, keďže naozaj toho voľna mám málo, tak radšej to telo nechám oddychnúť ako robiť nejaký šport, ale keď mám tu možnosť, tak si ho rád zahrám. Ktorý tím na svete, respektíve ktorý futbalista na svete je hráčom, pred ktorým máš ešte stále taký prírodzený rešpekt, čiže keď idete napríklad hrať proti tomu týmu zápas, povieš si, tak dneska musím ísť na 120%. Akože vždy ideš, ale je takýto nejaký hráč, na ktorý v podstate tešíš sa, ale máš k tomu rešpekt ešte stále? Tak nepovedal by som, na ihrisku ten rešpekt ide bokom a že sme profesionáli a snažíme sa ísť naplno do všetkých zápasov, ale tak určite bolo veľkou cťou hrať na Bernabeu proti Realu Madrid. Čomu pripisuješ historicky veľký úspech súčasnej reprezentácie slovenskej futbalovej? V podstate už patríte medzi tie top týmy, nebojíte sa hrať s veľkými týmami a dosahovať dobré výsledky. V čom vidíš ty tajomstvo tohto úspechu? Pretože tá mužská seniorská reprezentácia troška stagnovala v minulosti. V čom vidíš ty ten úspech, že sa vám chalani takto darí? Tak myslím, že to je taká tá zlatá generácia toho slovenského futbalu, lebo naozaj sme dosiahli majstrovstvá sveta v Afrike a majstrovstvá sveta v Európe. Vlastne s podobným mužstvom, naozaj ten základ bol, to tvorí ešte mužstvo ešte teraz, takže naozaj tá generácia sa vydarila a dúfam, že to bude takto pokračovať a ja som rád za takéto úspechy, naozaj sme sa zapísali veľkými písmenami do slovenskej histórie futbalu. Čo by si poradil takýmto mladým, zatiaľ minifutbalistom? Samozrejme nie je to jednoduché, ale skúsme vypichnúť možno 3 najdôležitejšie veci a decka, teraz počúvajte Mareka. 3 najdôležitejšie veci, čo by mal každý mladý futbalista zaradiť do svojho každodenného prístupu k futbalu ako nejaké také priam náboženstvo, ako sa povie. Tak v prvom rade ich to musí baviť, sú mladí, takže nech to berú ako zábavu. Potom, keď troška vyrastú tvrdej práce a naozaj sa snaží na tých tréningoch nič neodfláknuť a ísť si za svojím cieľom. Super, ďakujem veľmi pekne ešte raz, díky moc. A teraz, decka, prejavte Marekovi, ideme opakovať. Marek Hamšík! Marek Hamšík! Marek Hamšík! Marek Hamšík! Marek je najlepší! Marek je najlepší! Marek je najkrajší! Marek je najkrajší! Marek, sme do teba! Marek